Čo zdravím z tohto videa, dnes dozri Rush Wars, máme tam gorilu, si môžem kúpiť konečne gorila, gorila je super. No, mám tu free boxy, ktoré som slúšil pre vás. A hneď vám vysvetlím aj čo sa udialo mimo videa, hej. No, podarilo sa mi odomknúť tieto jetpacks, to je všateľ všetko, ukážem vám aj atak. Čiže som to trošku stiším. Takže ich atak. Takto idú proste, letia sebe. Mortáriku a mortárik nemôže targetovať. Ale sú slabé, takže nič. Takže mám ďalšiu gold minu som dostal, keďže oni sa vždycky takto pekne striedajú, pekne krásne defense box. A dostal som novú hviezdu späť. Takto vyzerá moja ona gold mina. Go home. Tak, útok a dáme teba. Arkáde je najlepšia jednoducho. To nič neprekoná. No a idem sem. Pekne, ty máš čo tam? No, ty máš easy obranu, teba zničím. Jak nič pôjdeš dole, kamaráde. Takto skúsim takto od nejakého tej explode mini trafiť. A ja som toho use netrafil, to je jedno. Skúsim ísť takto hora. Takto z hora, ale tam je ten mortar, ten by mohol targetnúť, mám taký dojem. No už ide po mne. Aj ten on po mne ide. No tam ešte tie trápiť, koľko sa to je ťažké. No. Až mám jednu, takže idem takto skúsiť dolnú stranu. Ups, tak toto asi nevyšlo, ale mám aspoň jednu do next boxu. Tak. Ďakujem. Ale nikde nevidím ten tank. Tank by sa mi teraz akože najviac hodil zo všetkých, lebo tank je proste best. A ideme na to, poď. Leď si môj, jak sa voláš? Helipod, či jak sa voláš? No. Čo by som zrobil? Hodil by som to sem tak na vás dvoch. A ešte vás aj prísnem. Tak. To mať by som dal viac, lebo tam je taká väčšia akoby línia obrany a väčšie šance, že to dám proste. Zhora, aj keď má tam ten mortár, otrávny mortár hlavne. A hneď mám prvý. Poďte ešte, to musíte zničiť aj ku poďte. Tesne, ale to je, máme ďalšiu. Takže už mi bude stačiť iba jednu, máme ďalší box, super, ďakujem, daj to tam. Oh, ja mám ešte ich, aha. Tak to ešte lepšie. V tom prípade. Môžem ešte mať druhú hviezdu. A ja, že prečo mi nejde skončiť battle? Prečo mi nejde ukončiť ten čas? Tak, pekne druhá. Tak už máme vlastne aj ten box, no. A možno dáme ešte tú tretiu, počkajte chvíľom, ten mortár musíme zničiť nejako. A to už nestíham, ten mortár je strašne opäť. Ale počkaj, on vlastne na blízku nemá target, kebyže ma to trošku skôr napadlo, tak by som dal aj tú hlavnú lajku, ale to už jedno. Takže ak sa k tomu vlastne mortáru niekto približí, tak on ho toto. On to bude ignorovať. No za tých 30 sekúnd to musím stihnúť zničiť, poď. Poďte moji, posledných 26 sekúnd. Dobre, mám tam. To bolo najtesnejší výkon, ktorý majú v živote. Ďakujem box, a ešte mám jednu hviezdu ďalšieho boxu. Prosím, to je, no, zase je common box, to je. Mordar, niečo nové? Jetpack, super, na upgrade, ďakujem. Už budú silnejšie. Ďakujem, musí silnejšie, health väčší, damage per second väčší a XP mám ďalšie. Ďakujem. Prečo to získam mojich prvých dvoch šampiónov?
kouča a komandér. Kulaš, potom epic dostanem takého. Sneak ninja dostanem, super. Ten je najlepší. A keď mi má stojí dvoch ľudí, to je jedno. Aj tank by mal stať dvoch ľudí, no uvidíme, ideme takto. Skúsim už jetpacks. Tak, a ešte arkádu, a ideme na to. Tak fajn, čo ty tu máš? Tam tu máš lasera, že? Tak skúsim next enemy, uvidíme, ako tu pôjde tu na. No tu je to lepšie, tu ma sa mi iba hotshotov. Ak zvládnem preraziť týchto hotshotov, tak už ma nemá čo zastaviť potom. Oni majú fakt dosť HP, hej, takže na to pozor. Čo sa mi stalo s Wi-Fi-nou? Jop, tam vystrelite, job well done, bitch. No, tak fajn, ty máš teraz fakt ťažkú obranu, ty máš fakt ťažkú obranu, no. Kamarády, ty máš to za obranu. Ale aspoň niečo sme získali. Ty ho, čo ti sú opäť, akože... Tak poď, ešte jednu hakve musíme zničiť doplne, aby sme mali ďalší box, tak poď na to. Tank, ty máš koľko? Card not found, hej? Čo všetko môžeš mať ešte not found, ty? Card not found, to už ich iba toľko, aha. Tak a komandérov tu mám toľko. Ty si super, teba viem, čo si. Čum ti, čo robí. No vidíte, je to proste opäť trup. No, skúsim teraz lepšie, tak bazuku a shielder a hotshot. Arkáda a ideme na to. Ideme na to teraz zničiť tých oných. On má dva tanky, ideme ďalej. Ja sa tým tankom snažím tak strašne vyhýbať. Ty máš ľahšiu už obranu, takže arkádu by som dropol sem. Opa. Tak, a vás by som dal takto, aby ste sa rozdelili. A nie, vy pôjdete obe aj dole, že? Jasne. Ten oný tam dal bombu, koň. Či kokos dal, dobre ho ničím teda. Tak, a na hlavnú, poďte. Tak, pekne, máme tri možno. Pekne. Toto sme dali provia, tak. 3 stars, flavors, victory, 45 golda. Tak, ďalší box. Prosím, že to bude rare a epic box. Common box mi vždycky musí padnúť. No, ďakujem. Kanon a hotshot na upgrade. Ale hotshot ma aj teší. A 40 som zaujímavé dostal čibe. Tak toto je dosť XP. Ty krávo, dobre. Ty si mi dal teda. Ešte ma zase zaujímavé 40 som tam videl. Kanon 40-ka z teba. Tak, pekne, ďakujem. Hočo, ty si čo? Rare? Rare, ty by si tiež, neby si common, ty si... Počkaj, to už nemám iba tank z tej prvej várky, hej. Tej druhej mi to ešte niečo chýba, akože sorry, ale... A myslím, že dáme už asi posledný battle, jo? To by možno stačilo, takže dáme tak. A teraz skúsim tých, takto, nepredvídateľne urobiť. Skúsim nejakú inču. Čo? Akože toľko oných uväzie helikoptera s arkádou vo vnútri, to je divné, ale... Vyvarujem sa tankom, sorry, idem ďalej. Ja neviem, ako ten tank mám získať absolútne, takže to je problém trošku. Ty ma toľko HP, že to... U normé... Ja ich nechcem dať hlavne do zostupu. Tak, nesmím vás hlavne dať do zastupu, bo viem, čo som s vami potom zrobí ten ony. Ako prebať teraz, čo urobil? A nevadí, aspoň jedno máme na ten final battle.
Počkaj, možno dve? Prečo ho ten oný... A, 6-1 varí. Hlavec Viktorie, ľud má 0, mám jednu hviezdu do ďalšieho boxu. Super. Takže sa prvnú na moju gold minu, čo som dostal zatiaľ za moju gold minu. Nikto ku mne ešte neprišiel. Defense box mám za chvíľu. Z neho mi môže padnúť tank, mám taký dojem. Počkajte chvíľu. Za chvíľu končím s banánom a idem na nožik. Ešte sa kúknem na lokál. Ty kovky, oni sme ju toľko. A tu ne? Aha, to je môj battle log. To sú tí, čo išli proti mne? Ty si šiel proti mne však. Moja obrana. Pekne moja obrana. No ako čo si urobil? No jasne, tam si udelal arkádu, no super. Teší, a ty máš toho eagle, aha, tak to je problém. To bol problém, no, to bude. Tak asi môže dať dve, no. Ja neviem, prečo to tomu chlapcovi prajem, proste nech dať dve, no. Pekne, dal si dve, ďakujem. Za jednu hviezdičku, ktorú si mi dal, pekne, ďakujem. Ale mal by som tam dať iný defense, lebo oni použijú na mňa arkádu a to som jej nemyslel si. Tak musím tam dať iný defense, sorry. Vás dám asi preč a dal by som tam skôr... Tak ja skúsim takú vec, ako robil ten typek akurát, že stále iba s arkádami, tak ja to skúsim iba s bazúkami. Abo neviete čo, tak to urobíme takto. Mortár, ty pôjdeš sem, to je vyjúkaný spot, keďže sa k tebe malo kto dostane. Ďalej, kanón teba by som dal niekde na spot, kde by si mohol dobre páliť. Ako prebať? Taký svoj vyúkaný spot. No, ďalej, kde by som ešte niečo hodil? Bazúka, ty si samozrejme, z teba by som hodil sem takto rovno dvakrát. A ešte niečo na obranu tohto. Tam mám iba ten mortár. Tak som tam možno trap mini. Ale tie sú príliš drahé, takže nie. Pičerku by som si dal. No, 7 go home, toto by mohlo celkom fungovať a uvidieť a poviem vám, kto to padlo. No nič, majte sa krásne a čus.